Plynulú noc pohybovalo viac policajných hliadok ako obyčajne. Zamerali sa najmä na mladšie ročníky a alkohol za volantom. V tomto polroku totiž nafúkalo v Banskobystrickom kraji takmer 700 vodičov a rýchlo ich jazdilo viac ako 15 000. V meste a v okolitých obciach kontrolovalo vodičov viac ako 10 policajných hliadok. S jednou z nich sme začali na sídlisku Sásová. Najprv to vyzeralo tak, ako by tadiaľto jazdili len taxíky. Aj keď profesionáli argumentovali tým, že fúkajú už pri nástupe do služby, kontrole sa nevyhli. Hliadka zastavila aj tohto mladého vodiča. S kontrolou na alkohol problém nemal, no priznal sa, že už pred pár rokmi sa poučil na vlastnej chybe. Vodičák mu už totiž jedenkrát pre alkohol vzali. Áno, nafúkal som už raz. Piatok večer, no tak asi je to treba, no. Natrafili sme na túto plne naloženú posádku osobného auta. Podľa svojich slov mali namierené na dovolenku do Turecka. Vodič musel fúkať len chvíľu potom, ako na dlhú cestu vyrazili. Moc s nimi nesúhlasím. Trošku mi to bere čas. Tento mladý vodič bol síce triezvy, no oku policajta neušli poriadne ojazdené pneumatiky. Ich dezent bol takmer úplne hladký. Mladý muž navyše na tomto aute robí rozvoz osôb. Na mieste dostal pokutu a prišiel aj o technický preukaz. Počas tejto osobitnej kontroly bolo v 2 prípadoch zadržané osvedčenie o evidencii vozidla. Uplynulá noc tak bola pomerne pokojná, no podobné kontroly budú pokračovať. V živej pamäti totiž ostáva nedávna tragická nehoda, pri ktorej pod kolesami kamiónu zahynul mladík z Rimavskej Soboty. Život ho stála nielen rýchla jazda, ale aj alkohol. V krvi ho mal takmer 2 promile. Pre televíziu Katarína Juríčková.